Chcel by som sa opýtať ohľadom toho, či bol ten plán by 15 dní, alebo nebol, alebo ako to bolo do rozného, neviem, nebol nikdy, ale... Pán Nikolson ako plán vlastne dal pri prvom zastupiteľstve, čiže pán to neviem, neodkontroloval som to ja osobne, lebo som tu nový, takže ja nikdy nebol. Myslím, že na tabla je to na... Áno, ale má byť na obvyklom mieste zverejnený, tak ja sa o to pýtam, pretože nebol nikde na obci, že ten, to miesto obvykle sa myslí, ktorá je vlastne tá ochranná tabuľa. Ochranná tabuľa je pri jednote, naproti jednoty, tam dole. Naproti jednoty na námestí, to je ochranná tabuľa v obce, nie pri kostole, nie, pri kostole nie je. Nie, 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 Nebol zverejnený. No nebol, no tak len preto. Aj pri zastavke. Mal by zverejnený podľa zákona. Ako nie je problém, my ten plán nemusíme schváliť na dnešnom zastupiteľstve, pretože takisto to neblokuje moju činnosť, pretože ja v zmysle zákona 369 ako hlavný kontrolor môžem ďalej ako postupovať v týchto kontrolách. Ide o to, aby sme spolili zákon s vlastným 15 dňom, tak by som doporučoval, že na ďalšom zastupiteľstve by sme ho schválili. Ide o to, že vonkajšie kontrolné orgány budú vytýkať po obci, že nemali stanovený plán kontrolnej činnosti. Ja ako si úlohy plním, takže po vzťahu ku mne ako kontrolný orgány môžeme vypoviť. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujeme. Nie je o to, že je vyvesený, nevyvesený, ale my ho môžeme doplniť. Môžu ho doplniť občania. Čo chcú kontrolovať, na čo chcú upozorniť, o to ide, preto je vyvesený na to. Ale to je správne chápe. Ale to je zastupiteľstvo rozhoduje, už tam bude. Potom už môžete dať podnety, návrhy, ale vy rozhodujete ako obecné zastupiteľstvo, čo tam naozaj bude. OK, ďakujem.